A tam pred nami je tá najlepšia budapešťanská cukráreň. Áno. Kamene tam sú. Pán Gellert. A toto sú tie Gellertové lázne. Ten hotel tam. Tento? Ten bielý? Tuto ideme dole, prejdeme tým mostom na druhú stranu a po pešej tej zóne popri Dunaji sa vrátime na. Jaký dobrý nápad. Pôjdeme aj do toho jaskyného kostola. A tam ešte ten jaskyný... a memang lomus di Sbagliato? Tak poďme, lebo ešte ma to tak nenáhodne filmuje, ja nie som taká... Čo, Petiko? Ja by som bola v zábere. Nás tu to točí, to je také filmové hviezdy. No, to je chyba doma, Peťo.